Tak myslím si, že hlavne priorita tejto prípravy bola, aby sme sa s novými chlapcami zohrali, keďže dosť veľa hráčov našom ústvo opustilo a z tej predchádzajúcej sezóny v podstate ostalo len zo pár hráčov v tej základnej zostave, takže bolo dôležité, aby sme prijali nových chlapcov a aby sa ten kolektív nejakým spôsobom utužil. Tie zápasy, ten cieľ, ako sa týka tej zohratosti, určite splnili. Jasné, že tie výsledky každý očakáva od nás iné, ale treba pozerať na to, že sme boli v príprave proste a tie tréningy boli naozaj náročné a jednoducho až liga ukáže, ako sme dobre pripravení. Tak ja si myslím, že ten zápas každý v tejto druhej lige bude taký niečím špecifický a teraz už nás čaká nováčik, nikto nevie, čo od nich môžeme očakávať, takže ja pevne verím, že to bude zápas o nás a že keď si my sa dobre na to pripravíme, tak budeme musieť byť pripravení tak, aby sme ten zápas hľadli.